pľúc a skončil v nemocnici. Zamrzol, mokrý vesť pustí. Keď sa vyliečil, boj o krajinu sa presunul na opačný koniec Ukrajiny, do jeho domova v Donbase. Prihlásil sa do boja na strane ukrajinskej armády, ktorá ho poslala bojovať o Donecké letisko. Početné zranenia ho ale opäť priviedli do Kieva. Rany na tele sa ako tak hoja, tie na duši ťažšie. Ona nezvoní už bližšie jak 1,5 roka. Nie, ja zvoním. Moja žena mi už rok a pol nezavolala. Ja som to skúšal, ale nezdvihla. Naposledy mi volala, keď som bol na fronte a škaredo mi nadávala. Vyčítala mi, že ich ako ukrajinská armáda ostreľujeme, že sa otrhnuté ruky a nohy váľajú po ulici. Ona verí tomu, čo im hovoria Rusi, že toto je vojna medzi Rusmi a Američanmi. Nerozpráva sa so mnou, tak jej to nemôžem vysvetliť. Alexeja zavrhli aj jeho susedia a rovnako tak príbuzní z Ruska. Olena dodáva, že toto nie je výnimočný príbeh, len jeden z mnohých. Veľký konflikt na východe Ukrajiny spôsobil tisíce malých súkromných vojen v domovoch ľudí.